Takže ahojte a dneska tu máme ďalší vlog. Momentálne je 7 hodín ráno. Ja som si nachystal všetky veci, ktoré potrebujem do školy. Idem teraz tam. Dneska máme veľmi zaujímavý program. Dneska ideme s Tomášom natočiť videá pre môjho klienta, potom ešte pre jeho značku. No a v tomto videu vám ukážem aj to, výsledky z reklám. Ide o firmu, ktorá sa zaoberá podlahovým kúrením, stropným chladením a kúrením, vodnou inštaláciou, rekonštrukciami a podobnými vecami. A táto reklama bola určitá špecificky na podlahové kúrenie, takže si ukážeme, aké tam dávam texty, ako to video vyzerá, prečo som dal také video, aké som dal. Toto si dneska všetko spolu povieme, prejdeme a dúfam, že vám to niečo dá. Tak poďme na to. OK, že toto je môj kamarát Tomáš a dneska spolu natáčame videá pre môjho klienta, s ktorým mi Tomáško pomáha. Ale Tomáš robí trošku niečo úplne iné. Tomáš, povedz nám, čo robíš ty? Ja si snažím zapamätať texty na reklamy. Dneska verím, že bude veľmi dobrý natáčací deň. S tým, že sme tu my dvaja, dve elity slovenského marketingu. Presne tak. Takže my teraz s Tomášom ideme tieto videá natočiť pre môjho klienta a potom ideme robiť videá pre Tomášovú značku Cloak. Dropshipping Cloak. Dropshipper, no. Toto je slovenský dropshipper, on bude druhý Samuel Onuha. Je to tak, je to tak. A tu ešte môžete vidieť nás dvoch ako OG. Toto sú začiatky, na ktoré budeme veľmi radi spomínať, lebo to, čo sa stane tento rok, bude tak veľké, že nikto z nás si to nevedel nielen predstaviť, do akých výšin sa vieme pretransformovať, keď si kurva veríme. Presne tak. Takže ideme to natočiť a vidíme sa neskôr. Ahojte, ja sa už vraciam naspäť z mesta. Doma je 7 hodín, že bol som celkom dlho preč, viac ako som očakával, že bude. Vadí, ale my to dáme na nočnú dneska. Idem ešte po ceste si zobrať nejaký mekáčik. Idem zobrať Liptonový čaj s ľadom. Keď sme v mekáči, ideme si dať order a potom utekáme naspäť domov. Prosím, posunte sa na ďalšie Do objednávacie piče! miesto. Pýtajte McDonald's, čo vám pomôžem? Dobrý deň, ja vás poprosím iba pitie a poprosím vás veľký Lipton s ľadom. Ja sa kúkam, že mi nezaostrila kamera. Prepačte, mrzí ma to. Čakám už v rade, ideme si po Liptoník, ideme domov a dáme si úplný flow state. Zajtra, fun fact, zajtra idem bohužiaľ do školy, ale idem prezentovať prednášku pre učiteľov o AI, ktorú som pripravil s Tomášom, čo dneska bol vo vlogu. A budeme sa rozprávať o Lovable, budeme sa rozprávať o Klingu, o Kive, o ChatGPT, o Cloude, takže naozaj o veľa veciach, takže teším sa, som zvedavý, či sa im to bude páčiť. Je to dosť premakaná prezentácia aj prednáška. Viete, maturitný ročník, takže aby to bola maturitka formalitka, treba urobiť nejaké určité veci, hej. Takže Liptoník máme už ready, toto je dosť tight space. Kto z vás má 90 alebo 92, tak viete, že tieto cup holdery, najväčší zradca, aký môže byť. Ja som rád, že mi to funguje, jak má. Ja som práve zistil, že som tu mal proste monológ asi 6 minútový a nenahrával som ho. Ale nevadí, poďme sa ešte raz v skratke. Chcel som vám povedať o tom, že ja som mal s Tomášom takú debatu a bavili sme sa o tom, že kde chceme proste byť. Kde chce byť on, kde chcem byť ja za nejaký čas. Čo chceme zvládnuť, čo chceme, že nám podarilo. Ja by som chcel, vám tak zosumarizujem, nechcem vám to hovoriť, lebo sa bojím, že sa mi to nesplní, lebo to je také moje želanie, také prianie a idem si proste za tým cieľom, ale v skratke chcem žiť život, kde sa nebudem naozaj musieť báť o tie peniaze, že nebudú. Chcem žiť tak, že sa každý deň proste zobudím a v ten deň miniem liter, tak na druhé ráno alebo na druhý deň budem musieť zaplatiť niečo ďalšie, tiež liter, tak to proste budem vedieť zaplatiť. Hej, bez problému a nijak ma to neovplyvní v živote ďalej v tom mesiaci. Toto je môj taký goal, taký cieľ, ktorý viem, že dosiahnem, lebo už proste som tak nadstavený v hlave a mindset je fakt, že najdôležitejšia vec, aká môže byť, pretože keď máte správny mindset a ste správne nastavení, tak vás nič nezastaví. Nič, naozaj fakt, že nič vás nezastaví
iba vy sami. Treba si za tými cieľmi proste ísť naozaj. Ja viem, že to znie už otrepane, že to hovorí skoro každý, ale je to proste pravda a preto to každý hovorí, lebo to tak je. A vždy to tak bolo a to tak bude. A ja hlavne dúfam, že všetci, čo toto video pozeráte a čo ste videli nejaké videá odo mňa už, aj keď sa možno nerozprávame, alebo nie, aj keď sme sa pohádali alebo niečo, tak ja proste dúfam, že sa naozaj každému vám všetko podarí, čo len chcete. Choďte si za tým, zvládnuť sa dá naozaj všetko, aj nemožné. Vždy to bude dobre len pre vás. A aj keď to náhodou nevíde pre vás, tak ste to proste skúsili. A to je na toto najdôležitejšie. Skúsiť to, lebo keď neskúsite, tak neviete, či by to vyšlo alebo nie. A my sa bavili, že ešte o jednej veci, a to je, keď človek sa snaží čokoľvek dosiahnuť, proste tá vec je pre neho prvoradá a je to pre neho priorita vo všetkom, či to je rodina, či to je vzťah, či je to škola, či je to práca. Proste keď chce mať nejaký cieľ, tak to proste pre toho človeka musí byť priorita, vždycky. Nech sa deje, čo sa deje, proste vždy to musí byť na prvom mieste. Potom sa ale dejú veci, ktoré sa dejú, a to je, že strácate svojich kamarátov, strácate dobrý vzťah s rodinou možno, alebo nemáte taký vzťah, aký ste mali s rodinou mali, je iný, alebo máte inak fungujúci vzťah potom, ak máte. A toto všetko je pravda a je to ale vec, ktorá musí byť podstúpená, pretože bez toho to nejde. Ten život to ovplyvní a možno budete mať taký pocit, že budete sami, čo budete aj mať, lebo ja som ho mal tiež, ale našťastie ja som za to inak teraz veľmi rád, že ja som nemal v detstve nejak veľa kamarátov a pokiaľ som mal, tak boli takí, že sezonálni, tak nazveme, že neboli proste nejaký natrvalo, len takí, že proste boli, odišli. Teraz ja nemám problém sa doma zavrieť a byť doma sám, bez nejakej pozornosti od niekoho, lebo som to už zažil, prešiel som si tým a nemám problém takto fungovať. Ale pre vás niektorých to môže byť úplne inak. Máte možno veľa kamarátov, fakt, že dobrých. Môže byť, že vám odídu proste. A to tak je, to sa naozaj stať môže. Aj sa to stáva. Viem, že to môže byť ťažké pre vás, viem, že to môže byť také depresívne, že odišli mi kamoši a teraz som proste sám a nemám sa s kým rozprávať ani nič podobné, ale to je dobré, verte mi. Na konci dňa to vždycky bude pre vás dobré, pretože ľudia, ostatní, a či to je vaša rodina, či je to váš priateľ, či to je vaša priateľka, či to je váš kamarát, vždycky to bude distrakcia pre vás. Vždy vás to bude proste rozrušovať. Ja viem, že to teraz nie je dosť sebecky a tak namyslene a škaredo odo mňa, ale je to pravda. Ľudia medzi sebou proste, keď sú tak, sa chcú rozprávať, hej, zaujímajú sa o seba väčšinou tí ľudia, pokiaľ nie sú nejakí pohádaní alebo ste si nejaký nesympatický, áno. A vždy vás tí ľudia proste budú rozrušovať aj v škole, aj doma, aj kdekoľvek inde. Takže myšlienka tohto celého je, že treba si ísť za svojimi cieľmi, nech sa deje, čo sa deje. Ja to plne podporujem a áno, presne ak sa hovorí, it's lonely at the top, ale tak to má byť. Pretože tú prácu do toho ste dali iba vy, nikto iný. Není na to argument, ktorý by povedal, že to tak nie je. Vždy to tak proste bude. Byť sám sebou, samozrejme byť autentický, nebáť sa byť sám sebou, neskrývať sa za nejakú masku, proste bomby. Ja idem domov s čajíkom, idem si sadnúť za komp, idem pracovať a zajtra mi držte palce. Takže ako prvé by som začal reklamou na lead gen pre firmu, ktorá sa zaoberá podlahovým kúrením, vodoinštaláciou, rekonštrukciami, o ktorej som vám hovoril. Takže máme tu 22 website leadov, to znamená, že toľko ľudí vyplnilo formulár. Áno, website leads. Keď som videl, že táto reklama nám nekonvertovala a bola horšia, hneď som ju vypol. Takisto budeme aj tuto vypínať, pretože cost per result je strašne vysoký. To je vlastne cena za výsledok. Výsledok vlastne Facebook v tomto berie lead. Nie sale, ale lead. Že vyplní človek formulár. Do reklamy sa dokopy minulo cca 550 €. Impression tam bol skoro 115 000. Začali sme ho púšťať 14. januára tohto roku. No a ideme si teraz spolu ukázať nejaké tie nastavenia, ako som vlastne riešil túto reklamu. OK, takže poďme spolu na to. Takže naša kampaň sa volá Cold Conversion, to znamená, že to je reklama, ktorá je studená. Facebooku sme neudali žiadne publikum. Publikum vyberal on sám. Dáva to publikum tomu, ktoré on si myslí, že je pre túto reklamu najlepšie. CBO znamená Campaign Budget Optimization.
Daily budget bol 30 €. Nemáme tam AB testovanie. OK, z nastavenia prvotnej kampane prechádzame do adsetu. To je to, čo je pre nás dôležité. Conversion. Konverzia znamená, je to indikátor pre nás aj pre Facebook, keď bol ten náš cieľ alebo ten výsledok, ktorý sme chceli po ňom dosiahnutý. Odohráva sa conversion location, to vždy sa odohráva, je na web stránke, dataset. Predtým to bol pixel, teraz to je dataset. Ide vlastne o kód od Facebooku, ktorý vy sa dáte do vašej web stránky, do hlavičky a vďaka tomu potom ten Facebook dokáže merať, koľko ľudí, napríklad ako pri tomto prípade, vyplnilo ten formulár. Conversion event, to je vlastne aký, neviem ako to je po slovensky, ale event, je pre nás ten lead, keď to ten človek vyplní, keď si ten link z tej reklamy otvorí, toho preniesie na stránku a vyplní formulár. To je pre nás conversion, to je vec, ktorú chceme meriať, to je pre nás lead. Audience, jediná vec, ktorú som menil, pretože klient sídlí v Dunajskej Strede, je lokácia. Slovensko, Bratislava, 15 míl, Bratislava región a Dunajská Streda, takisto 15 míl, Trnava tiež už iba 10 míl. Tam už Trnava je ďalej a klient nechce toľko cestovať. Beneficiary and payer, toto je vlastne popisok, ktorý vydávate Facebooku o tom človeku, že vlastne akí ľudia z tejto reklamy budú benefitovať. Placement je vec, kde sa rieši, kde bola reklama ukázaná a tu máme vlastne už samotnú kreatívu, je to vlastne úplne basic video. Takže vlastne kreatíva vyzerá nejak takto, je to proste úplne obyčajné video, lenže, ako som spomínal vo videu predtým, ja si osobne myslím, že každá firma by mala robiť organický content, organiku a presne kvôli tomto dôvodu. Vďaka tej organike som ja vedel zistiť, aké videá fungujú pre túto firmu a boli to presne takéto videá na tento spôsob. Hneď som vedel, takže ľudí nezaujíma nejaký extra gigantický dobrý edit, ale zaujíma ich takýto jednoduchá ukážka tej práce, text o tej realizácie, o nejakej akcii. Samozrejme, že treba, keď máte reklamu, ktorá funguje, ísť proste double down na ňu a urobiť ju znova, ale lepšie. Hej, alebo na nejakú inú realizáciu, alebo na nejaký iný text. Keep it simple, naozaj, netreba to preháňať. Destinácia je vlastne, kam chceme, aby tí ľudia chodili. Tu je vlastne website, ktoré tam nahráme, display link tam môžete, nemusíte dať, to je vlastne, že tu dole sa bude zobrazovať vlastne buď, že www, táto časť toho URL-ka, alebo nejaký váš custom text. Browser add-ons, tuto samozrejme, pri tomto browser add-ons, určite odporúčam dávať call, lenže pre môjho klienta to nefungovalo doteraz. Už to ide, funguje to. Bol to nejaký problém s operátorom aj telefónnym číslom. Nechápem tomu doteraz. Ale na ďalšiu reklamu to budeme dávať určite, pretože im tam rovno vyskočí také tlačítko, že zavolať alebo kontaktovať. A to ich hodí buď na WhatsApp, alebo normálne na telefón, že idú volať, alebo na SMS-ku. Takže 22 lidov bez toho je dosť dobré. Add Creative, to je samotná reklama. No a tu máme vlastne primárne texty. Primárny text je tento hore. Text, kde vlastne opisujete akciu alebo čokoľvek tam chcete odpromovať. Headline, samozrejme, hej, to je tu dole. A description vlastne býva potom ešte pod primary textom. Call to action, CTA, to máme get call, to znamená, že dostať ponuku alebo získať ponuku. Languages mám vypnuté, pretože my už reklamu máme v našom jazyku. Tracking zapnutý, hej, overený a toto je všetko. Áno, proste nič extra tu nie je. Toto je tá reklama. Klient proste už má 22 lídov, teraz to na ňom vybavil organický content plus toto. Lenže toto nie je fixné, samozrejme. Hej, neviete, koľko zarobíte z toho každý mesiac. OK, takže toto by bolo všetko k reklame. Toto video by som to teda nejak utiaľ. Dúfam, že sa vám páčilo, že vám to niečo dalo, že vás to niečo naučilo, že vás to motivovalo. A naozaj všetkým vám držím palce. Nech sa vám podarí to, čo chcete. A treba si ísť za svojím cieľom a verím, že to každý z nás dá.